Zdravé pôdy sú základom pre silné rastliny a najlepšie výnosy. S kvalitnými rozmetadlami na vápno a kompost dodávajú cenné živiny presne tam, kde sú potrebné, presne, efektívne a udržateľne. Naše rozmetadlá na vápno boli špeciálne vyvinuté pre ovocinárstvo a vinárstvo. Vďaka modernej technológii tanierového rozmetania je aplikácia vápna obzvlášť presná. So šírkou rozmetania až do 12. minúty a rýchlosťou až do 12 km za hodinu. Žiadny prach, žiadna potreba čistenia, ale maximálna efektivita. Naše rozmetadlá Ring 2TVBS na kompost zaručujú presné uloženie priamo pri rastlinách. Čisté. So stabilnou technikou náprav a vynikajúcou ovládateľnosťou zabezpečujú rovnomerné rozloženie kompostu. Hanebný stĺp či hnoj aj v strmom teréne. Ring znamená kvalitu a inovácie. Naše rozmetadlá boli vyvinuté spoločne so skúsenými pestovateľmi ovocia a vína. Pre najvyššiu presnosť a dlhodobý výkon priamo z praxe pre prax. Ring, rozmetadlá na vápno a kompost pre udržateľnú starostlivosť o pôdu a najvyššie výnosy. Zistite viac a optimalizujte svoju prevádzku. Pre otázky alebo otvorenú konzultáciu sledujte odkaz pod videom. Tým Hyper OG vám rád pomôže.